Dnešné video bude z opustenej administratívnej budovy s tenisovým kurtom. Dnes by sme ináč nenazvali podobnú stavbu ako multifunkčnou. V minulosti tu sídlili kancelárie bývalého družstva. To, čo sme tu objavili, budete vidieť v nasledujúcom videu. Keď si nový na tomto kanáli, môžeš ma podporiť svojím odberom. V priestoroch kuchyne sa v prepravkách nachádzajú ešte neotvorené nápoje. Vypadá to tu, ako by zamestnanci museli narýchlo opustiť svoje zamestnanie. Podobné opustené miesta dlho nevydržia v takomto stave. Neviem, odkedy je budova opustená, ale podľa informácie, ktoré som našiel na internete, prednedávnom družstvo ešte vykazovalo zisk. Vybavenie kuchyne tu zostalo, nerezové sporáky, nerezová umývačka riadu, podobné niečo som videl iba v Rakúsku. Na Slovensku je to dosť neobvyklé. Celé kartóny sódy, minerálky, kóla z Teska už má čudnú farbu. Pivové fľaše sú uzavreté, obsah fľaše je však prázdny. Sóda v sklenenej fľaši je neotvorená, fľaše sú bez štítkov. Je čudné, že v budove sa nenachádza žiadna jedáleň, zamestnancom na pracoviskách nosili obed vo várniciach. Vo vestibule hlavného vchodu sú všade rozsádzané nepotrebné veci a zastaralá kancelárska technika. Vyschnutú palmu a ostatné kvety na parapete už nikto nepolieva. Prví zberači si vzali to najcennejšie, všetko ostatné vyhádzali na zem. S obrovským trezorom si nevedeli dať rady, je zamknutý, vo vnútri sa pravdepodobne nachádzajú iba bezvýznamné dokumenty. Na stene červená krabica, neviem čo je, ale predpokladám, že to má niečo spoločné so zabezpečovacím systémom. Kanceláriu pravdepodobne využíval asi správca budovy. Plný šuflík kľúčov, ďalšej krabici označené náhradné kľúče. Naozaj nechápem, prečo môže dovtedy prosperujúce družstvo ísť do krachu. Za budovou sa nachádza obrovský ovocný sad. Na stromoch sú plné konáre ovocia. Veľa vecí je prichystaných na dokonalú fotku. V minulosti tu však pred nami nebolo príliš veľa urbexerov.
Za sekretariátom sa nachádza jedna väčšia miestnosť, v ktorej v minulosti sedel predseda družstva. Staré TV prijímače, visnutý kvet, v skrini sa nachádza ešte nedopitý alkohol. Do tejto miestnosti sa zlodej vlámal. Druhé dvere do miestnosti totiž boli vypáčené. Všetky kancelárie tvoria podobný obraz. Vyhádzané dokumenty na stoloch, niekde sa myhne zastaralá kancelárska technika. ...80 GB pevný disk z PC. Kto vie, aké záznamy ukrýva? Vydávam sa preskúmať prvé poschodie. Na prízemí sa bolo na čo pozerať. Poschodie je však kompletne vypratané. Holé steny vám ukazovať nemá cenu. Akurát v poslednej miestnosti je archív, na ktorý asi pri sťahovaní zabudli, a starý gauč, ktorý už nikomu nebude chýbať. Plný očakávania smerujem na najvyššie poschodie. Schodisko je posiaté popadanou omietkou zo stien. V minulosti som videl zaujímavé video z tohoto miesta, dúfam, že som neprišiel neskoro. Popri točeniu videí sa venujem aj fotografovaniu. Link, kde zverejňujem fotky, nájdete v popisku videa. Tam sa dozviete aj o posledných miestach, ktoré som natočil. Tam mi môžete poslať aj vaše tipy. Telefón Tesla vzor K niekedy patril do riaditeľsko-sekretárskej súpravy. Táto miestnosť bola v minulosti spojovacia. V niektorých miestnostiach sa vytvorila od zatekania dažďovej vody pleseň. Budova bola multifunkčná. Nachádzajú sa tu izby so železnými posteľami. V minulosti som už bol v podobnej budove, tam som takisto objavil podobné miestnosti. Žltý molitán z matracov je všade rozsypaný na zemi. Asi sa v madracoch ukrýval poklad alebo spreneverené peniaze. Tento prístroj vyzerá ako predpotopný počítač. Pravda je však taká, že je to predchodca faxu telegraf. Monitor je plný vtáčieho trusu. Telegraf nie je zničený, určite by si zaslúžil lepšie miesto. Lepšie miesto si zaslúžili počítače, ktoré tu boli. Rok dozadu sa totižto ešte tu nachádzali staré počítače. Niekto ich už zachránil. V pivničných priestoroch, ktoré sú obrovské, sa nachádza jeden CO sklad
a prislúchal k nemu a jeden úkryt pre zamestnancov. Prepáčte za zhoršenú kvalitu videa, náhodou som vypol stabilizáciu na kamere. Ja sa s vami lúčim a nezabudnite si pozrieť video aj o týždeň. Ahojte.